Ahoj, dnes sme sa vybrali na kontrolu BMW druhej rady, takže balíme vybavenie a smer Bratislava. Po cca hodine jazdy prichádzame na mesto obhliadky. Najprv sme si pozreli vizuálny stav auta a následne začneme s hĺbkovou kontrolou vozidla. Zmeriame si hrúbku laku a zhodnotíme, ktoré časti sú lakované, tmelené alebo vymenené za nové diely. Spustíme si diagnostický proces, vyčítame všetky riadiace jednotky vozidla a začneme merať hodnoty komponentov, akými sú zapaľovanie, vstrekovanie alebo emisný systém. Vyčítali sme taktiež aj zápis kilometrového priebehu všetkých jednotiek vozidla, či to nie je stočenka. Urobili sme test mechanických častí pomocou stetoskopu a kontrolu motorovej oblasti a podvozku inšpekčnou kamerou. CO2 test taktiež nemôže chýbať, aby sme vedeli, či nie je poškodenie tesnej hlavy valcom alebo prasknutá hlava. Kontrola prednej a zadnej nápravy, celkového podvozku a korózie je samozrejme súčasťou každej kontroly. Následne testovacia jazda a sledovanie hodnôt komponentov motora a prevodovky. Poslednou fázou je kontrola, či sa vo vozidle nachádzajú GPS lokátory alebo odpočúvacie zariadenia. Spravíme fotodokumentáciu, informujeme zákazníka o výsledku kontroly a následne mu na e-mail zašleme všetky podklady a záverečnú správu z obliadky auta. Ahoj,